Pekne vás pozdravujem. Opäť som tu s novým návodom a tentokrát pleteným. Predstavujem vám moju novú šatku Brooky, ktorú som plietla z nádhernej poémy a od cípu vlastne, teda z jedného konca, nie tak klasicky zo stredu. Klasická trojuholníková, ale ako môžete vidieť, je to vlastne taký asymetricky pretiahnutý vzor. Z jedného klopka poémy mi vyšla táto nádherná krásavica, ktorá má na šírku až 2 metre a v tej najširšej časti tuto vlastne má 62 cm. Má taký pretiahnutý tvar, taký asymetrický, čiže sa rozširuje vlastne na jednej strane a z toho vzniká taký asymetrický trojuholník, ale každopádne veľa z vás má rado tieto asymetrické šatky a ja vlastne svojím spôsobom tiež, takže som opäť poému použila na takéto niečo. Verím, že sa vám bude páčiť, pretože zvolila som túto úžasnú kombináciu z takejto petrolejovej alebo až džínsovej modrej cez takú fialkovú a do zelenavej, kde v kombinácii s tým vzorom, ktorý pripomína ako taký rozčerený potvočík, vlastne som ju vlastne aj nazvala Brooky. Tak, verím, že sa vám bude páčiť. Pripravte si ihlice a klopko. Budeme potrebovať jedno klopko poémy. Pre toto videjko ja zvolím vlastne jednu z našich noviniek. To je 800-ková poéma. Farba a je to 100% vlna, ako môžete vidieť, 150 gramov na 600 metrov. A má toto klopko a z tohto 600 metrového klopka vám vlastne vyjde takáto krásavica, takže naozaj úžasná. Na pulovrík odporúčam výrobca 2 klopka, veľkosť 42, ihlice 4,5. Ja sa čestne priznávam, musíte si to vyskúšať, pretože ja používam na poému a pri týchto plnších vzoroch, keď nepoužívam vlastne nahodené očká, teda robím dieročky, tak používam 3,75 ihlice, preto si určite odskúšajte, ako vám budú pasovať a podľa toho vlastne použite ihlice. Či už 4, 4,5, keď niekto zaťahuje viacej, tak ja voľne pletiem preto až 3,75. Výborná pomôcka je počítadlo riadkov k tomuto vzoru, aby sme sa prípadne nepomýlili, aj keď ukážem vám fintičku, skoro si to budeme vedieť počítať aj bez neho. Ale ak ho máte, určite nezaškodí ho používať. Tak poďme na to. No, ja si štandardne zvyknem vyťahovať nitku zo stredu, inak som tu dala aj toto originál klopko, vlastne z ktorého to je 608 poéma, čiže toto konkrétne klopko som použila na originál Brooky, ale samozrejme môžete použiť ktorékoľvek iné, ak sa vám páčia inakšie farby. Do kontrastu vlastne, ako som hovorila, použijem toto. Som sa tu snažila pripraviť si to, lebo to stále ťahám zo stredu. A tá poéma niekedy takto vyskočí, ale nevadí, pretože potom máte dôvod štrikovať, až kým ju nevyštrikujete. Tak ako ja teraz. Tak poďme na to. Máme ihlice, máme nitku. Ja si nechávam takú dlhšiu na začistenie, aby som ten konček vedela pekne začistiť. Ak to dokážete aj s kratším koncom, nie je problém, nechajte si, aký potrebujete. Nahodíme si takýmto klasickým spôsobom 3 očká a ideme na to. Prvé očko hladko. Stále to hovorím, ale kto natrafí na toto moje prvé video, ja pletiem hladko spredu. Takže ak si to pletiete klasicky zozadu, nie je s tým problém. Teda takto, ja pletiem do zadnej nitky a vy keď pletiete to klasické hladko takto spredu, nie je ani s tým problém, kľudne v tom pokračujte. Každopádne druhé očko si takýmto spôsobom rozpletieme na 2 očka. Ja som sa tak naučila pliec kedysi od mojej maminky a tak mi to už ide aj po slepiačky, teraz to už nebudem meniť. Takže druhé očko si rozpletieme na 2 očka, taktože ešte raz. Z prednej strany urobím jedno hladko, nechám si aj na jednej, aj na druhej strane vlastne nitku a zo zadnej nitky urobím ešte jedno hladko, čiže som rozširovala o jedno očko a to posledné upletiem hladko.
teraz ideme robiť vlastne takú základovú časť, kým sa dostaneme vlastne po samotný vlastne ten vzor, ktorý už bude potom sa opakovať. Ale dovtedy ešte potrebujeme túto základnú časť, takže teraz si ju urobíme následovne. To bol náš pomyselný prvý rad. Prehodíme si nitku a všetky očká upletieme hladko. 2, 3 a 4. Dobre. Teraz si v treťom rade opäť rozširujeme na jednej strane. Už sme v princípe začali, vždy rozširujeme na tejto prednej strane. Tá zadná vlastne sa bude nám ťahať bez rozširovania. Takže prvé očko hladko a druhé opäť rozpletieme spôsobom, že z prednej strany urobím jedno hladko, zo zadnej nitky urobím druhé hladko a vtedy až zložím to očko, čiže z jedného som urobila dve a ďalšie dve upletiem hladko. Mala by som mať 5 očiek. 1, 2, 3, 4, 5 sedí. Zo zadnej strany všetky očká hladko. A keďže je to úplne jednoduchý vzor, ako môžete vidieť, lebo je to len striedanie hladká a obrátka a nič iné sa tu mimo tohto rozpletaného očka nepoužíva, tak zvládnu to aj začiatočníci v pletení. Svojím spôsobom je to úplne ideálny spôsob, ako si nacvičiť tie hladké očka, ak začínate pliecť. Takže z druhej strany máme všetky očka upletené hladko a ideme na pomyselný 5. riadok. Teraz počítam vlastne aj zadné riadky, pretože aj tie budeme potrebovať počítať potom v rámci tohto vzoru. Tak nepárne riadky sú licové a párne riadky sú rubové. Tak, opäť ešte stále potrebujem rozširovať, takže prvé očko hladko a to druhé rozpletiem hladko z prednej nitky, hladko zo zadnej nitky a mám dve očka. A tie ďalšie 3 upletiem hladko, čiže mám v nasledujúcom riadku v 5. riadku 2, 4, 6 očiek. Zo zadnej strany opäť všetky očká hladko. A nebudete mi veriť, ledva som si vedela nájsť takéto kratšie lánko, lebo ja keďže pletiem tie šatky, tak väčšinou používam tie 150-kové lánka a teraz sa mi tu, ako môžete počuť, búcha do pohémy. A pri tých toľkých sadách ihlic, no nenájdete 60-kové lánko, ani keď ho ako hľadáte, že? 2, 4, 6. Neviem, či mám toľko projektov rozrobených, možno, že aj. No čo narobíte. Takže ideme na 7. rad. A ešte stále klasicky. Ako predtým rozširujeme v druhom očku, inde nie, čiže spredu hladko, zozadu hladko a ostatné očká hladko. Tu máme 7. rad a mali by sme mať 2, 4, 6, 7 očiek. No, tu nám bude nastávať malá zmena, 2, 4, 6, 7, áno, pretože máme 3 očka na jednom okraji, na druhom okraji. Nechávala som pre okrajovú časť, ako môžete vidieť, 3 očka na jednej a na druhej strane, čiže v 8. riadku nám nastáva prvá zmena. Ja samozrejme nepoužívam počítadlo, však áno, keďže vám to tu ukazujem. Takže prvé 3 očka hladko, 4. bude obrátenie a ďalšie 3 očka budú hladko. To bude 8. rad. 1, 2 a 3. No a teraz nastáva to, čo budeme potrebovať si naklikať po 8, lebo sme 7, 8. A teraz ideme na to. Tu sa nám začne meniť vzor. Začali sme vlastne s touto časťou, začíname s touto plnou časťou, alebo teda hladkou časťou. Nastane nám tu vlastne malá zmena vo vzore, aj keď tento riadok už budeme počítať do samotných 10 riadkov, pretože týchto 10 riadkov, respektíve 20, pretože riadok 7 a 8, aj keď trošilinku inej verzii, čiže 9 a 10, ideme zopakovať vlastne dokopy 10 krát. Tak poďme na to.
tu nastáva tá zmena, odtiaľ to už ide vzor. Jedno očko hladko, druhé očko hladko a tretie rozpletiem z prednej a zadnej strany hladko. Následne všetky očká až po posledné vlastne pletiem hladko z lícovej strany, áno? Takže tu máme riadok 9. 10. riadok nastáva zmena, kde prvé 3 a posledné 3 očká pletieme hladko. Takže prvé 3 očká hladko. Medzi nimi všetko pletieme obrátene. Tu máme ešte len 2 očká. A tie posledné 3 opäť hladko. A teraz riadok 9 a 10 zopakujeme ešte 8 krát, áno? Takže toto máme prvé opakovanie v princípe, aj keď sme to trošlinka inak robili, ale započítame ho teraz do tejto vlastne časti, tak aby sme už tú časť nepredlžovali viac. Ako bude táto? Pretože tu máme 20 riadkov a potom máme zmenu vzoru a tam bude 5 riadkov, respektíve 10 opakovania tohto vzoru vlnkového. Takže ideme na to, ešte raz si to ukážeme. 1, 2 hladko a teraz z prednej strany hladko, z druhej strany hladko, teda zo zadnej nitky hladko a potom všetky očká hladko až po koniec riadku. 11, keďže som na lícovej strane, ako sme si povedali, som si neodklikla. Potom už keď tie riadky budú dlhšie, už to potom pôjde. A rubový riadok je 3 očka hladko, všetky ostatné obrátenie, alebo obrátko, teda ako vám je lepšie, a posledné 3 očka hladko. 12. No a teraz máme jedno opakovanie, druhé, preto som vám hovorila, že môžete, nemusíte používať počítadlo riadku, ak ho nemáte, pretože tuto v týchto vrúbkoch si to viete krásne spočítať. 1, 2, 3. Máme 3 opakovania, ešte potrebujeme 7. Pozastavím videjko, rýchlo to uštrikujem, vy si to uštrikujte tiež, aby som vás tu s tým nezdržiavala, video nemalo veľa minút. A potom sa stretneme vlastne s tým, ako si budeme robiť tento vzor. Tak chvíľočku vydržme. No a čaro pre strihu je v tom, že to vyzerá, že to máme hneď urobené. Každopádne 26 číslo na počítadle, respektíve, ako som hovorila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A keďže tieto riadky sú vlastne hladké, nie tie obrátené počítame, tak máme 10 hladkých, samozrejme aj 10 obrátených, keďže sme na začiatku riadku. A to máme vlastne túto časť. To je prvá časť vzoru bruky, no a druhá časť sa nám bude skladať z následovného striedania hladká obrátka. Každopádne začiatok riadku nám zostáva ten istý, 2 očka hladko, tretie očko rozpletieme na spredu hladko, zo zadnej nitky hladko a potom ideme striedať vzor. 2-krát hladko, 2-krát obrátko. Až po posledné 3 očka. Opäť 2-krát hladko a 2-krát obrátko. A 2-krát hladko. Posledné 3 musia byť hladké, lebo stále robíme rovnaký tento okrajový vzor na tejto strane. Z rubovej strany 27, z rubovej strany je ten riadok jednoduchší, pretože prvé 3 a posledné 3 očka sú hladko, to sa nám nemení, ale v tejto časti tejto potôvčikovej, alebo teda žblnkajúcej vodičky, ako chceme, je to ryžový vzor v princípe, tak pletieme očká, ako sa nám javia. Čiže to, čo vidíme obrátene, pletieme obrátene, to, čo je hladko, pletieme hladko. 2 hladko a tu mám obrátené očká, čiže 2-krát obrátko
A tu mi vychádza ešte jedno hladko, to je to očko, čo sme pridávali, takže ho musíme v postupnosti tohto vzoru dopliesť pred poslednými 3 očkami, ktoré sú hladko, ako sme si povedali, na rubovej strane. A máme riadok 28. Riadok 29 bude posunutý vlastne o 2 očka, alebo teda vystriedame vzor. Prvé 2 očka hladko, tretie sa rozpletá, spredu hladko, zo zadnej nitky hladko. A ideme na to. Tu keď sme mali 2 hladké očka, musíme nad nimi urobiť 2 obrátené. Čiže toto očko, ktoré nám tu pribudlo, upletieme hladko a ostatné očka upletieme presne opačne, ako sa nám javia. Čiže tam, kde je obrátené, upletieme hladko, tam, kde je hladké očko, upletieme obrátenie očko. A takto postupujeme samozrejme až po posledné 3 očka, ktoré upletieme všetky hladko. To je riadok 29. 29. bude rovnakým princípom, ako bol, 30. riadok, keďže sme v rubovej línii, tak párny počet. 28. riadok, čiže prvé 3 očká hladko. A ostatné pletieme, ako sa nám javia. Takže keď vidíme hladko, upletieme hladko. Keď vidíme obrátené očko, upletieme obrátenie. Takto postupujeme až po tie posledné 3. Tam nám opäť pribudlo jedno očko, čiže to budeme postupne vo vzore, tak ako tuto vidíme. 2 obrátené očka. A tu nám to teraz vyšlo vlastne, lebo sa nám doplnilo k tomu jednému už ešte. Čiže toto sme vlastne uplietli už vzorom takým, aby sme pokračovali. A posledné 3 očka sú hladko. Máme riadok 30. Riadky 27 až 30 si zopakujeme ešte jedenkrát a potom pridáme ešte jedenkrát opakovanie riadku 27 a 28. Čiže nám musí výjsť, tak ako vidíte tuto na tejto, asi to ukážem tuto najlepšie, na tejto časti, kde si vieme tiež odpočítať tie riadky, pretože nám krásne sedia s tým, že máme obrátené, hladké a obrátené očka. Takže 5 krát. Len tým, že sa nám vlastne tie riadky menia, tak zopakuje sa riadok 27, 28, 29, 30 ešte jedenkrát a potom pridáte ešte jedenkrát opakovanie riadku 27, 28 a pokračujeme celý vzor odznova. To je celá brúky. Nič komplikované, nič ťažké a na záver odporúčam ukončiť si, tak ako vidíte na mojej, práve tou časťou toho rozbúreného potôčika, ktoré vám spraví krásne lemovanie, ktoré sa vám nebude zatáčať, ako sa niekedy pri pleteninách zvyklo zatáčať, tak vďaka tomuto sa to neurobí. Mne to vyšlo tak, ako mám napísané v poznámkach, že preto som používala počítadlo, aby som to vedela odpočítať veľmi jednoducho. 235 riadkov mi to vyšlo vzorovo a skončila som vlastne v tom 235 riadkov a po nich vlastne som išla ukončiť na lícovej strane. Takže 236 posledný som nezapočítala, vidíte to? Takže 237 je ukončovací riadok, aby sme boli presní. No a to je celá brúky. Jednoduchá, oddychová, naozaj budete ju milovať, hlavne preto, lebo je to oddychový vzor. Ja mám rada kvôli tomu tieto oddychové vzory, ktoré netreba nejak extrémne sledovať, pretože naozaj si pri nich vychutnávam to pletenie a ten relax, ktorý pri tom vzniká. Budem sa tešiť na vaše fotografie. Označte ich hashtagom Martina Supová Design alebo Colorful Matchup, prípadne Brooky Show a nájdem si vás na sociálnych sieťach. Pridajte sa do mojej skupiny na Facebooku Martina Supová Design a budem sa tešiť na každý pokrok, ktorý urobíte a na každú šatku, ktorú podľa môjho návodu
urobíte, vytvoríte a odprezentujete. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa chcete zúčastniť súťaže, pod videjkom nájdete podrobnejšie inštrukcie a ja sa budem tešiť na budúci návod. Ďakujem pekne a majte krásny deň.